If anybody has questions they'd like to ask now, you may. Ak ste mali teraz nejaké otázky, ktoré by ste chceli spýtať, tak nech sa páči. I think that's no. Where did you go to for help? Otázka, na koho sa obrátil ohľadom pomoci? I spoke to friends and family. As difficult as it can be, it is extremely important to let others know how you are feeling. Obrátil som sa na mojich priateľov, na rodinu a hoci je to extrémne náročné, tak je to takisto extrémne dôležité, aby ostatní okolo vás vedeli, ako sa cítite. I got resources from a friend for therapists, and I have been talking with a therapist since March. A od neho známeho som dostal odporúčanie na jedného terapeuta a chodil som za ním na také stretnutia od marca. Danny, do you feel like you can sense when it's going to get worse, and do you have tools to help you preemptively do things? Máš pocit, že vieš tak vycítiť, keď sa to má zhoršiť, depresia, a máš nejaké nástroje alebo nejaké typy, že čo robiť, keď cítiš, že to práve príde? The short answer, unfortunately, is no. Bohužiaľ, tá krátka odpoveď je, že nie, nemám. The long answer is emotions are extremely complicated, controlled by chemicals in your brain. Dlhšia odpoveď, že emócie sú hrozne zložité a sú ovplyvnené tými chemikáliami, ktoré máme, chemickými reakciami, chemikáliami, ktoré máme v mozgu. It is very possible one could detect peaks and low points and start to understand their emotional cycle. So it's possible, right? I'm sorry. You said it's possible to understand it? It could be. It could be. Takže dá sa nejako porozumieť trochu aj týmto výkyvom a niekedy môžete mať také tie veľké nárazy v nálade a potom tie nízke body a je to komplikované a dá sa to porozumieť. There are times where I feel like life is suddenly much harder. Sú chvíle, kedy mám pocit, že zrazu život je oveľa ťažší ako predtým. Like small difficulties or issues suddenly become impossible. Máte pocit, že také tie drobné problémy alebo nejaké ťažkosti zrazu sú pre vás až nemožné. On occasion, I can be dealing with an issue and feel like no choice is a good one. A občas mám pocit, keď mám nejaký problém, že žiadna možnosť, ktorú by som mohol spraviť, nie je dobrá. Nič sa mi nepáči. And that is how I feel it. That is personal, and while extremely valid, I cannot say with any certainty it is how you might feel. Takto sa niekedy cítim. Je to teda také veľmi osobné, ja to mám tak a neviem ale úplne povedať, ako to môžete mať vy alebo niekto iný. Také veľmi osobné. Any other questions? Nejaké ďalšie otázky? Kind of like you mentioned with yourself and your friend, oftentimes people that struggle with that, you would never think that they are. Is there any warning signs that you saw from him? Something that we can maybe look out for our friends or family? Ako si spomínal tvojho priateľa, ktorý si zobral život, myslíš, že videl si nejaké signály, alebo také varovné signály, že sa chystal také niečo spraviť, možno ako by sa tomu dalo predísť, alebo tak, čo by sa dalo nám odporúčiť? I'm not an expert in
depression and seeing it in others, unfortunately. Bohužiaľ nie som expert na depresiu, na to, ako ju vieme vidieť alebo všimnúť si na druhých. My friend Gabriel, we knew he had his demons. A môj priateľ Gabriel, vedeli sme o ňom, že má nejakých akože démonov, že zápasí s nejakými vecami v sebe. His death was an incredible shock to all of his friends and family. Ale jeho smrť bola obrovským šokom a takým prekvapením pre všetkých jeho kamošov a celú jeho rodinu. I would say if you notice a friend being less willing to come spend time, maybe Možno by som povedal, že ak si všimnete, že váš priateľ je menej taký ochotný stráviť nejaký čas s vami, alebo proste, že sa mu nechce. isolation is often a symptom. It's also, unfortunately, also a cause. It makes depression worse. Izolácia je veľakrát takým tým symptómom, ale bohužiaľ takisto izolácia je práve aj tým dôvodom, ktorý to spôsobuje aj tú depresiu. I think someone with depression has a very hard time with daily life. Myslím si, že človek, ktorý má depresiu, má naozaj problém a ťažko zvláda svoj denný, každodenný život. Just putting on shoes and going out the door can suddenly seem like a nearly impossible task. Len to dať si na seba topánky a výjsť von z domu sa môže zdať ako neuveriteľne ťažká vec pre toho človeka. If someone is suffering from depression, or maybe if you think someone is suffering, Ak niekto zápasí s depresiou, alebo máte pocit a myslíte si, že zápasí s depresiou, reaching out to them is powerful. to, že za nimi prídete, tak to je naozaj mocné. Whenever one of my friends or family would contact me and ask me how I was doing, it felt like they cared. Kedykoľvek počas môjho zápasu s depresiou niekto z rodiny alebo z priateľov za mnou prišli a ma kontaktovali a že ako sa mám, tak bolo také, že som fakt vnímal, že im na mne záleží. And it was a very important reminder that if I decided to turn my light off, many people would be hurt very badly. Bol takým dôležitým pripomenutím pre mňa, že ak by som sa jedného nerozhodol zasúť moje svetlo, tak veľmi veľa ľudí by sa kvôli tomu trápilo. Mal si sa o tej depresii akože povedať druhým ľuďom a že či možno boli nejaké také tie veci, ktorých si sa bal, že odmietnutie, že nepochopenie. Were you scared to talk to others about your depression, and were you scared about being rejected or not understood by them? I am very fortunate. I have many good friends and family. Ale je to obrovské požehnanie, že mám veľa dobrých priateľov a dobrú rodinu. And when I began to share that I was feeling depressed and suffering from clinical depression, A keď som prišiel za nimi a povedal som im, že bojujem alebo trpím depresiou, toto klinickou depresiou ako chorobou, they listened, they cared. So I guess the answer back to your question is no. a vypočuli ma a zaujímali sa, takže taká odpoveď na tú otázku by bola, že nie. There is a certain feeling I get sometimes. A je to taký pocit, ktorý niekedy mávam. Why did this have to happen to me? Prečo sa toto muselo stať práve mne? How did my life get to the point where I have to be checked in on?
kedy sa to stalo, že zrazu môj život je v takom mieste, že ma niekto musí kontrolovať. How did I get to the point where I am talking to someone whose job is to help me deal with my depression? Ako som sa dostal na takéto miesto, že zrazu som niekde, kde niekoho práca je rozprávať sa so mnou o tom, ako mám dealovať s depresiou. I have had thoughts of things like, I wish I could go back in time, Mal som také myšlienky, že fakt by som si prijal, aby som sa mohol vrátiť späť v čase. or wake up from this dream and find that I have another chance. Alebo že by som sa zobudil, aby som si uvedomil, že to bol celý iba sen a zlý sen a že by som mal znovu šancu začať to znovu. Unfortunately, those things are impossible. Bohužiaľ, tieto veci sú nemožné. So I do what I can, Že robím, čo môžem and I know every day a viem každý deň, that God loves me. že ma Boh miluje. How would you encourage someone that feels like revealing this struggle to others would be too much or too heavy? Ako by si pozbudil niekoho, kto má pocit, že to, že by sa s niekomu zdôveril s depresiou, že by to bolo proste too much, že by to bolo také veľmi ťažké pre nich. I beg you not to go through this alone. Fakt vás prosím, aby ste týmto neišli sami. I do really hope that there is someone in your life that loves you and would dismay at that loss. Veľmi silno dúfam, že máte vo svojom živote niekoho, komu na vás naozaj záleží, že by to bolo pre vás. If you are carrying a heavy load and no one else knows, it is impossible for them to help you. Ak nesiete takúto ťažkú záťaž a nikto o tom nevie, tak je nemožné, nemajú vám ako pomôcť, pokiaľ o tom nevedia. Thank you so much for coming. Ako ste prišli počuť môj príbeh. Let's all go to bed. Poďme si vyspať.